Teraz vám ukážem, ako sa robí mazanie reťazí. Používam na tú normálnu olejničku. Namažeme všetky reťaze. Stačí zo pár kvapiek oleja po každom kusení alebo pred každým kusením. Tu sú nové reťaze. Dáme ešte aj sem na ložisko. To je otvorené dvojradové guľkové ložisko, výkyvné. Pekne. Nezabudnime ešte dať zo pár kvapiek oleja aj na unášač, ktorý sa odpája a pripája. Týmto unášačom vlastne pripájame vretenok pohonu. Musí to ísť ľahko. Zo pár kvapiek naniesieme aj na ostrie. Najlepšie sa to robí handričkou, no momentálne nemám do sebou handričku. Ja tu styčné plochy troška pretrieme. Takto. Kosačka robí krásne čistý rez. Hneď vám to ukážem aj na papieriku.